Došel som na chukáčku, vieš? Ajajaj. To smieš ty retardovaná občica. Ty nie? Ahojte, Ešte vidíme. akože pozorne sa pozrite vľavo hore na obrazovku tohto streamu. Vidíme krásny exemplár postihnutého detinského muža. Pozrite sa na ten ksicht, na ten priblblý úsmev. To je jasný znak zaostalosti. Ale nevadí náš Miško, si motivácia pre túto komunitu, že aj s postihnutím človek dokáže zarábať pekné peniaze, aj keď sa na ňom len smejú a zabávajú. Ajajaj. Jak ho tam blokuje, ty kokot. Takujú to krokne. A tím pídička proti vám ani jedno, ani jedno. Schovaj sa za kamionu, za kamionu. Boj! To nemá ulti. Buď si safe, výhra, nevyhra nič! To nemení na tom, že by si prehral mid aj proti chránenej dielni. Neprehral. Buratino midplay! To už sa radšej budem pozerať, ako dojebávaš Brailovicu do opiče tam! Kokoto, jak sa ma tam otohol. Tak počúvaj ty dubnický Herkules, aby si vedel týmto, čo nazývaš gameplay, si rozpálil vo mne, rozpálil peklo. Týmto ťa vyzývam na 1 versus 1 na mide o Dragon Lore a samozrejme doživotnú rentu v Garzonke v Gajaroch. Ak toto nepríjmeš, automaticky si v očiach všetkých divákov prehral a uznávaš ma za svojho stvoriteľa Tibler Pamot. Stage song pre našeho padlého divočáka. Takže Paloš Čerba je človek, ktorý vyhral protein. Gratulujem, muži si ho. Dúfam, že ti bude chutiť a ľudia nezúfajte. Ale ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší protein a drží. Ahoj, volám sa Ema a som tvoja fanušička. To je za pičovinu. Sledujem ťa na kiku. To čo mi tam dali za tenisky a nohavice? To tam dali Hitlera či koho, ty kokos? Jaký tlstík. Fialové, retrik? Alebo hoj rukou. Retrik alebo hoj rukou. Ahojky. Ty kurva vyjebaná. Restík, pamatuješ si? Mne před 2 lety mi bylo 5 let a strkal si do mě ten mravenečník. A já řvala. Oj, toto bude hýč. Mravenečník. Mravenečník, proste. Čo je mravenečník? Ja nechám na čo by niekto kradol telefón vlastne. Čiže čo stane, keď niekomu ukradneš telefón a má to na otisk? Dá sa to vôbec nejako spraviť? Dá? Hej? Predáš za 50 €? Ty máš otisk na iPhone, hej, no hňupe. Dýmko, drž píču, prosím ťa. Samsungáčku. 4. Neříkej, nemáš zač. Řekni. Serus resto tresto. Čau. V noci som dostal chuť na cvičenie, ale všetky fitka zavreté. Tak som zbehol k tebe, že dám bicákos, ale došli ti jednoručky. Tak som začal dvíhať Teslu. A keď som sa rozcvičil, takže čo teraz? Tak ma napadlo, že dvihnem tvoj dom, ale dal som len 10. Tak dúfam, že som ťa nezobudil. Aký máš názor? Je mi potešný názor. S názorom na názor. Počuť, možno padol Discord. Aha.